Čaute ľudia, ja som David, voláte ma Sirius, no tak sa všade volám. Toto je prvé video mojho YouTubeového kanála Sirius SS. Je to inšpirácia po mojom obľúbenom YouTuberovi Smilo, keď tak si ho vyhľadajte aj na TikToku alebo na YouTube. Začínal som na TikToku furt, no nekončím na TikToku, iba sa idem posunúť dopredu a snaď vás bude baviť môj content, snaď vás bude, že snaď tam nebudete iba na sekundu a snaď sa mi bude dariť, no. Bude každý piatok budú padať videá. Možno aj dnes padne video ešte jedno. A to je tak všetko. Teším sa na nové prekážky, na všetko, lebo na TikToku to bolo ľahké. Tak idem na YouTube to vyskúšať. No, teším sa, že čo bude padať. Tak, užite si to a dnes ešte padne video. Tak, čaute ľudia.